vás vítam u nového videa. Dneska si ideme zahrať Tower of Hell. Som tu ja, Mixando, sediem, je tu so mnou. Kto? Adamek, tu je Adamek! Adamek. A ideme si s tým vlastne zahrať Tower of Hell. Možno to poznáte, možno ne. Predstavím vám to. Je to vlastne skákacia hra, kde sa musíte dostať na vrchol. A vlastne za to dostávate body kľudne. A vlastne potom si tam môžete za tie body, ktoré máte tuto. Vlastne za tie si môžete kúpať rôzne vylepšenia, ale to máte iba na jednu hru. Áno, čo je troška škoda, ale nie je až také veľa. Ale nie je až tak veľa. No, není to. Takže nie je to, takže môžete si veru tak. Takže máte tu takéto coiniky. A tie coiny, viete čo robia? No tak vy tu viete si banka, teraz mám 2 coiny. Som dostala kvôli tomu, lebo idem hore. Asi aj ja na to nepozerám. On sa na to napríklad nepozerá, ale ja sa na to pozerávam. Lebo chcem vedieť, kde je Max. Kde som ja? Kde je Mixam. A určite sa pozrite aj na ďalšie naše videá. Napríklad máme ďalšie video spolu, ako hráme Greenville a nový update. Teda mám ho ja na kanáli. Ja ho tam nebudem mať, ale to nevadí, vy si to pozrite na jeho kanáli, ja to potom dám dole. Ja to dám potom dole na popis, že komu máte sa pozrieť na kanál, komu máte dať odber. Prčíc. A tam uvidíte aj aj jak tam ja budem, a jak tam bude aj on. Áno. Ale to je akože jeho kanál, my máme obidva kanály. Ale on má viacej jak ja, lebo on na to začať dlhšie. Áno, a tebe zmazali účet. Áno, veru, tak. No tak ja som psychopat. On nie, bojte sa, len on to tak hovorí. No dobre, idem. Hej, kúpiš čas? Čas? Ja mám iba 145. To nemáme, prepač. Dobre, tak. No, ty máš koľko? Málo, veľa, koľko máš? Počkaj chvíľu. Dobre. Počkám. Aj budeme spolu hrať aj Fix It Up. Však. Áno. On je tam dobrý, lebo on má dobré auta strašne. Ale to vôbec nevadí. To nevadí. Ja mám ale on má o mnoho lepšie auto ako ja. Ale moje najzasnejšie auto, ktoré je Corvetta. Tu majú on, alebo máš už stále? Máš ju? Áno, mám ju. A ktoré je tvoje najzasnejšie auto? Moje? Tak to vám neviem Corvetta? povedať. Ne. Corvetta má 0,1. Nie, Corvetta má 0,1. 0,1, no a máš ešte nejako... Nemá náhodou 1%? Prosím? Nemá náhodou 1%. Ale tuším, že mám vzácnejší... Tuším, že mám vzácnejšie... Neviem čo, ale určite mám niečo vzácnejšie, lebo mám ten Land Rover, ktorý je vzácný. No, Land Rover koľko stal? Neviem, ale ten bol určite drahší. Ten bol určite drahší. 170 000. Ale tak ja sa zabijem. Ja stále na tom zelenom zomieram. Tak však aj ja tam furt zomieram. Ale najľahší level je modrý a ten žltý. Viete čo? Dajte si ma za frenda. A jeho, ja sa volám takto. Počkajte, no ja sa volám takto. A mám 527, mám tu takúto kartičku. A volám sa profesor Kačička. Takže dajte mi prosím, dajte mi friend request a keď niekedy budem hrať Tower of Hell, tak kúpim tu, no tak tento predo mnou Max sám skúpil Speedcoil, však? Áno. A na čo? Však tu máš už jump. Ale mám teraz väčší. Väčší? Áno. Vážne? To funguje?
Hej, no ja povedem či takto, bo ja som sa tam už zabil na tom onom. No nic. Tak toto sme mohli spraviť aj short. Z toto spravíme aj short z toto. No ja som spadol. Ideme na toto zelené, samozrejme. Musíme sa dostať úplne hore, úplne sa Teším dostať sa na hore. ďalšie, už to nezvládam. Keď nedám, keď nespravím, tak dajte like. Ja už tam nejdem. Ja už neviem, fakt. A máte tu ešte toto. Máme tu ešte takúto obľúbenú vec. Neviem vôbec, na čo to, jak to pomáha, ale je to celkom v pohode. Hráš to? Tut. Skoro. Ne, Dobre som. my Matúša moc nepoznáme, povieme vám. No, toho ne. Nie som tu. Aspoň niekomu. Konečne! Tu by sme mohli dať toto kolo už. No. Lebo inak sa nevyjadrujem. Nie. Ale aby ste vedeli, no že každý bude mať iné video. No že akože každý bude mať iný rozstrih. Chápete nás? Áno, veď sme iní youtuberi. No že ale, no že my nebudeme také isté, videá. My si to budeme každý sám strihať. Však. Áno. Nie! Takže to bude aj, pre vás to bude aj dobré, že si môžete pozerať, obidve videá si môžete pozerať. Hej. Môžete ohodnotiť, že Okej. kto to má lepšie. Ale nemusíte, samozrejme. Prečo mi nejaká typka dala, že chce so mnou mať friend request? No toto tak dávajú, lebo oni sa tam ľudia. Yes! Ja som ochrana! A ja som skapal. Tak to vyhráme! Tak toto vyhráme! Musíme. A potom bude končiť toto video. Kamo, tak typek je najväčší boss. To kúpil, aký jazyk to kúpil, tak on je jazyk asi. Tak nemôžem ho uražať, lebo on je najväčší boss. On nám pomohol. Ale Tak my, to ale, fakt pekne ďakujeme. ale nebojte sa, ale my radi natáčame. Áno. Len chápete, len viete, no, že my toto už natáčame, viete koľko? No na to natáčam už 11 minút. Ty to koľko natáčaš? Neviem. A vlastne aj ty to natáčaš inak. Toto dáme jak nič, ti poviem. Však jasné. A kde si? Na tom zelenom možno. A ja ťa vidím! Čau. Fúha, ne. OK, toto by teraz tak toto bude ľahký toto zelené. Yes, máš! No si na druhom mieste. Vidím ťa. No čau. Nespadni, prosím. Neboj sa. Možno to dokončíme. Obidvaja naraz. No tak to musíme. Ale máme 7 minút, takže si nikam sa máme ponáhľať. Fúha. Spadol si, aha, nespadol. Fú. Spadníme. Tak to je jedno, že to by dal fakt toto. Ja. Aha. Ja to dávam! Potom nedáme ešte tú vec. Neboj sa. Yes. Ale ešte to môžem hovoriť. No, sme to dokončili. Teraz urobíme si takto, že sme to dokončili. A Urobíme si fotku. obidvaja vyskočíme. Áno. Poď Takže vedľa mňa, vidíte, poď vedľa mňa. 3, 2, 1 BUM! Dali sme to, poďme. a poďme. 4 krát a skočíme naraz, dobre? Skočíme naraz. Dobre.
3, 2. 2, 1. Ježiš, no ja som to zastavil. Ne, ale ja sa to len zastavujem. Definitívne sme skončili, takže čo to bude znamenať? My sme u konca. Takže